Čaute mi diváci, moje meno Spiderman, už poznáte. Dneska som tu u 12. videjka a dneska som tu v prvom videjku Dead Trigger 2. Pred chvíľkou som si to stiahol, no už to tu nemám. Som si to pred chvíľkou stiahol a toto bude moja druhá úloha, čo tam budem dneska robiť, aj to hrať neviem. To môžem povedať, že vôbec to nevieme hrať. Takže uvidíme, no. Ty kokos, to je čo za maskota? Ja som toho tam vzadu. Za ním. Ja sa opojím. Už sa to načítali, to je ďalší deň. Strašne dlho to tomu trvá. Diváci, napíšte do komentára, či by som mal na to stranu nejakú FIFU. Máte na výber FIFA 7, FIFA 9, FIFA 14, tak si vyberte. Takže už hráme. Oh my god, už tá grafika. Chcípneš, kravo! Chcípla. Kdo chce ďalší chcípnúť? Tento chcípnúť. Chcípni ty kundo. Ja potrafím rovno do vajec. Teda do pupiny. Ono to má v pupine. Do nožky skapal. A tam tu dáme headshotku. Tak to dáme. Skapal. Hej, ty chcípáš, ono tu vyprilízať? Kurva, jedno, nechcípni. Hej, pojď rýchlejšie. Ja ti opícham. Pekne rýchka. Fuck. Sorry, ja sa to zavrela. Nie, musíme pomôcť. Kým to ono otvoril? Cípnete vy hajzlové! Dorite, oni sa tu množia. To kde sa pária za tým krikom? Niekto ich tam robí. Dobre, ideme. Zaber, ja nechci chcípnúť. Ne. Dobre, to. Mission complete. Dobre som, diváci. OK. Continue. Ešte jednu misíku, diváci. Diváci, ja to vôbec neviem hrať, ale jak sa vám toto videjko páčilo, tak dajte like, ale ešte toto videjko nekončí. Ešte bude jedna misíka. A to neviem aká, to ja dám jak nič, ja som dobrý. To mňa nikto tam nezabije, to bez pochyb. A teraz taky pôjdem hrať. Kúrnik. Na tom zabijú všetci, to by som nechcel. Dobre, idem za tebe, kľud. Ak to znásilní, tak si budem od teba dávať odstup. Nech sa mu ona radšej aj nedotýka, lebo nechcem do svojho rakovinu. Tak. To sa toho bojím, lebo podiel. Poďte ďalej. Dobrý som.
Au, teď mě ucílíme, to je zajímavý, musí práva. Teď mě zasunu těma nie. Cípu, buzera. To je nějaký pílečko. To líčí. Trochu to uprdlo. Homosexuál. Na mě tak či tak nemá. Peněz nasilně to prasatý debil. No co robíš? Práva. Víte, za chvíli mi dojde náboj. No? Čekaj, jak chcem ty náboj, jak jich zoberem? Vyčorkni! Zoberte náboje, debil! To je debil. No, potočil jsem. A ty čo tam kričíš, čo to tak nasilňujú? Do pipiny. Chceš to skýtať do pipiny? Ešte tú starú babku z nasilňujú, potom nezabudne. Ktorá bol blbá. Teď ja to neviem otvoriť. Díky. Kde značil mňa, že som spali nekrofil. Kľúčik si mi dal, no díky, ty si dobrý. Až ti dnes ti odpalím hlavu, tak skapeš. A vidíš, že to ide, ja to viem. Ty krám. Čo má za oči? Ty mutant. Je oskápal. Oskápal? Koho ešte ďalšie znásilní? Ja chci znásilňovať lidi. Ja som vonku, veď to je zázrak. Teraz sa pozrieme na to mutanta. Cípana. To sa podobá na môjho spolužiaka. Netrafil, nebyl. Takže, milí diváci, jak sa vám videjko páčilo, tak zanechajte like a čauky, jau, čauky.